svoj školský sen, kde múdrosť, priateľstvo a zábava sú len. Škola je v ňom našou matkou, vždy usmiatou učiteľkou. Každý predmet je správny brat, aj ty sa s nami poď učiť a hrať. Škola je pre nás druhým domovom, kde úsmev nás krási každým dňom. Hoci je krásne sa usmievať, sú i dni, kedy si musíme okolo seba a v sebe upratať. Niekedy sme veselí, niekedy takto upratujeme. Volám sa Andy a čo by som chcel ja upratať okolo seba a v sebe? Chcel by som si zlepšiť správanie. Rád by som trávil čas na čerstvom vzduchu. Nikomu sa nebudem posmievať. Nebudem klamať. Chcem pomáhať rodičom pri upratovaní. Rád by som si zlepšil známky z matematiky. Zlepším sa v hokeji. Budem krajšie písať. Nebudem sa biť. Nebudem jesť sladkosti. Chcem viac tráviť čas s tatinom. V roku 2014 by som sa rada troška zmenila. Lepšie poslúchať rodičov, upratovať si pekne izbu, aby ma mamina nemusela napomínať, nebudem sa odúvať, nehádať sa so sestrou, nemať posledné slovo a keďže by som rada schudla, musím viacej športovať, bez rozkazu sa postarať o domáce zvieratka. Evička z 3. C triedy. Dobrý deň, deti. Dnes sa budeme rozprávať o tom, ako sa tvárite doma pri upratovaní. Čo myslíte? Ktorý deň je vhodný na upratovanie? Amálka. Sobota. Prečo je sobota ten správny deň na upratovanie? Dianka. Lebo cez týždeň sa pracuje a chodí do školy a nedeľu sa má odpočívať. Tak dostáva sobota. Áno. Myslíte si, že upratovanie je vhodnejšie pre ženy, pre mamičky, pre babičky, pre sestry? Tomáš. Nie. Prečo? Je pre všetkých, Tomáš hovorí. Čo si myslia ostatní? Ako to je? Jakub, ty si čo myslíš? Tiež pre všetkých, preto lebo ženy možno majú veľa práce, tak by sme im mali pomáhať aj chalani. Áno. Deti, myslíte si, že keď by si každý po sebe upratal, aj malý, aj veľký, že nás to vedie k samostatnosti? Románko? Áno, budeme viac samostatnejší. Čo to znamená byť vôbec samostatný? Amálka, čo to znamená? Že aby sme to robili sami. Áno, aby sme nečakali na pomoc druhého, ale aby sme si to dokázali urobiť aj sami, lebo sme už dosť veľkí. Ako pomáhaš ty napríklad v tú sobotu pri upratovaní? Zuzka. Ja dám kroky, upratať si izbu a hodku. Výborne. Ako pomáhaš ty, Románko? Ja pomáham upratať izby Áno. a babina upratať kuchyňu a chodník. Výborne. Odmeňujú vás rodičia za pomoc pri upratovaní? Sabinka. Ja odmenia nejakými eurama. Eurama? Výborne. Ako ostatní rodičia odmeňujú a odmeňujú ich vôbec? Dianka, ako je to u vás? Buď nejakou sladkosťou alebo peniazmi. Je tu niekto, koho rodičia neodmenia za pomoc? Že to berú ako samozrejmosť? Že je to tvoja izbička, tak si ju pekne upraceš. Tomáško. Mňa maminka neodmení. Con los terroristas. The Harlem Shake.
smajlíky. Vyberte teraz z toho smajlíka, o ktorom si myslíte, že sa tvári tak, ako vy, keď doma upratujete. Dobre, vidím, že tie tváričky sú tam všelijaké, najviac sa usmievajú, ale čo to vidím? Jakubko má úplne nahnevaného smajlika. Jakub, naozaj sa takto tváriš, keď upratuješ a prečo? Lebo radšej sa pozerám na televíziu alebo hrám na tablete. Dobre. Sabinka, prečo sa ty tak krásno usmievaš pri upratovaní? Robí ti upratovanie naozaj radosť? Áno, pretože treba si bratom sa tak prečkáme z vodu. Je to zábava. Áno. Dobre, deti, dajte si dolu smajličko a povedzte mi, či si pri práci a pri pomoci, pri upratovaní niekto z vás aj pospevuje. Roman. Ja si potrebujem variaké bezpečenie. A máš aj nejakú obľúbenú, ktorú si vždy vytiahneš, keď ti je naozaj veselo? A ktorá to? Šumasek. Nechceš nám z nej kúsok zaspievať? Niekedy na budúce, pravda? Deti, teraz porozmýšľajte nad tým, čo sa vás pýtam. Hrávate sa so svojimi rodičmi a rozprávate sa často? Máte pocit, že je to dosť, že je to často? Že príde mamina, vyťahne nejaké spoločenské hry a povie, poď, ideme si zahrať. Alebo vy prídete za rodičmi, ocko, poď si so mnou zahrať šachy alebo nejakú inú spoločenskú hru. Býva toto často vo vašej rodine? Jakub Kolabo. No, my najradšej s maminou a tatinou hrávame spoločne Nemajsa. A hrávate často? Aj s babkou niekedy. Jakubko? No, my veľa nehráme, lebo tatina mám nohu preč a mamina opravuje písomky, opravuje učiteľka. Áno. Ešte Tomáško sa chcel prihlásiť o slovo v tomi. Že my sa niekedy hrávame človeče nehnevaj sa. A to tak večer so sestrou, s ockom a s maminkou. Výborne. Deti, kto má pocit, že sa s rodičmi málo rozpráva a málo hrá? Zabáva. Amálka. Lebo moja mamina furt pracuje a keď sa s ňou chcem zahrať, ona nemá čas. Nemá čas. Deti, čo by sme mohli urobiť preto, aby sme to zmenili k lepšiemu? Aby tí naši rodičia mali na nás viacej čas, aby sme sa spolu smiali a zabávali. Čo si myslíte, keď máme dnes takú tému krásnu, že upratovanie, ako by sme to mohli zmeniť k lepšiemu? Jakub. Že keď im viacej pomôžeme, tak oni až na budú viacej tráviť čas, lebo budú mať toho menej. Výborne, Jakub.